Čau. Vítaj pri ďalšej sérii videí o matematike. Tentokrát sa pozrieme na exponenciálnu funkciu. Čo to je, ako vyzerá, aké má vlastnosti a v podstate aký má priebeh. S exponenciálnou funkciou sa stretávaš dneska dennodenne, keďže riešime vírusové ochorenia, v tejto chvíli COVID-19 a jeho šírenie. V zásade šírenie vírusov je exponenciálne, pretože jeden človek, ak v priemere nakazí viac ako jedného človeka, to znamená napríklad dvoch, troch a tak ďalej, tak hovoríme o tom, že ten vírus sa šíri exponenciálne, pretože z každého nakazeného človeka prichádzajú ďalší traja noví nakazení ľudia. Preto sa snažíme zamedziť šíreniu obmedzením sociálnych kontaktov, obmedzením pohybu a tak ďalej, pretože po istej krátkej chvíli sa ten vírus dokáže rozšíriť brutálnym spôsobom medzi ľuďmi. Pokiaľ to samozrejme nebudeme nejakým spôsobom sa snažiť zdeformovať, zastaviť. Neskôr v čase tu môže byť strašne veľké množstvo ľudí nakazených, viac ako zdravých. To je vlastne nebezpečenstvo vírusových ochorení, že oni sa šíria exponenciálne. Oni zase ten vírus chce prežiť, my chceme prežiť tiež, takže je to taký neustály boj. No, ale poďme sa pozrieť na to, čo to znamená exponenciálna funkcia alebo exponenciálna zmena tvaru vo vzťahu k tej exponenciálnej funkcii. Takže majme tvar, ktorý nejakým spôsobom sa mení. Prípad 2, povedzme, že sme začali na druhý deň merať zmenu tohto tvaru, takže ako prvý máme prípad 2, číslo 2, jednotku nepoznáme a vieme, že sú tam dve nejaké jednotkové kúsočky, alebo dva nejaké jednotkové kúsočky, v tomto prípade štvorčeky. V prípade 3 máme už trošku väčšiu plôžku, v tomto prípade sa jedná ale už o dva rozmery, o šírku a výšku, alebo dĺžku, šírku, záleží, ako sa na to pozeráš. V prípade 4 ale už pribudol ďalší rozmer. Máme šírku, dĺžku a výšku, to znamená, máme nejaké tri rozmery. A ak prípad 2 chápeme ako jednorozmerný objekt, to znamená, má nejakú dĺžku, ale výška je jednotková, je to jedna, tak je to v podstate jednorozmerný priestor. Prípad 3 už je dvojrozmerný priestor, lebo máme dva rozmery. Máme dĺžku aj šírku, ktoré sa navzájom spolu vynásobia a máme jeho v podstate plochu. V prípade 4 máme tri rozmery a už počítame objem. Ako by vyzeral prípad 5? Ako by sme ho nakreslili? Ja osobne si to netrúfam nakresliť. Kľudne môžeš, ak chceš, pošli mi obrázok. Na Instagram zavesíme, pokocháme sa, podebatujeme o tom. No, prípad 5 podľa tejto úvahy znamená, že pribúda ďalší rozmer, štvrtý rozmer. Hovorí sa, že by to mal byť čas. Otázka je, ako do dvojrozmerného priestoru nakresliť čas. Je to ťažké a ja sa o to pokúšať samozrejme nebudem. No, ale čo sa pokúšať budem urobiť, je tabulka týchto prípadov. A budem sa snažiť vyskúmať vzorec, ktorý popisuje zmenu tohto tvaru. Takže ako prvý riadok si dajme prípady. Dajme si prípady. A druhý riadok tej tabulky bude, nazvime to atómy. Počet atómov, ale v úvodzovkách. To znamená malých nedeliteľných častí, alebo malých ďalej nedeliteľných častí jednotlivých tvarov. To znamená, v prípade 2 sú dva nedeliteľné, tie časti, ktoré sa nedajú ďalej rozdeliť. V prípade 3 ich je 8 tých častí, čo sa už ďalej nedajú deliť. V prípade 4 o chvíľu vypočítame. Takže počet atómov, tých malých nedeliteľných častí. Prípad 2 sú dve. Alebo sú dva tie atómy. V prípade 3 je to v podstate 9 bez jednotky, že? Čiže 8. V prípade 4 máme kocku, ktorej chýba jeden atóm, jeden dielik. To znamená, kocka je 27, bez jedného je 26 dielikov. Ako bude, alebo koľko atómov, koľko častí
svojho celku bude obsahovať prípad 5? O chvíľu zistíme. Potom ten prípad bude rásť do ľubovoľnej veľkosti a nakoniec sa budeme snažiť vyčísliť x-tý prípad. To znamená nejaký všeobecný, ľubovoľný vzorec, ktorý popíše akýkoľvek z týchto prípadov. 2, 3, 4, 5, alebo do mínusu, cez nulu a tak ďalej. Hej. Takže to bude y rovná sa niečo, čo vyskúmame. Takže, čo sa tu deje? Ja začnem od prípadu 4, kde sa mi dobre vníma to, že je to kocka bez jednej tej časti. Takže teoreticky môžem napísať, že je to v podstate kocka so stranou dlhou 3, čiže 3 na 3 a odčítaný jeden dielik. A to by malo sedieť. 3 na 3 je 27 minus 1 je 26. Čo osmička, čo prípad 3? Vidím, že to je štvorec, lebo je to 3x3 strana, ale jeden malý štvorček, jeden dielik, jeden atóm chýba. To znamená, máme 3x3 je 3 na 2 minus 1, čo je 9 minus 1 je 8. To tiež sedí. Dobre. A čo v prípade 2? Dá sa tam tá trojka nejak obchať, lebo čo vidím v tejto chvíli je, že minus jednotka tam je stále prítomná. Stále odčitujem 1. Ale to v prípade 2 nevidno. Kde tam sme odčítali jednotku? Mohli sme aj teoretické dvojku odčítať, trojku. Takže uvažujem hypoteticky, že tam bude tiež minus jednotka. Ale aby som po odčítaní niečoho dostal 2, to je to číslo alebo počtu počet atómov, tak jediné číslo, od ktorého to môžem odčítať, je trojka. Takže 3 minus 1 je 2. No. Takže vidím teraz, že trojka sa v tom paterne, v tom vzore, opakuje stále dookola. 3, 3, 3, 3, 3 a tak ďalej. Minus jednotka je tam tiež stále prítomná ako konštanta. Jediné, čo sa mení, je exponent. Tu môžeme napísať 3 na prvú. Exponent sa nám neustále mení. Takže tu máme jednotku, tu máme dvojku, tu máme trojku. Čo bude v ďalšom prípade? No ak to vnímame ako matematickú báseň, tak trojka ostane, minus jednotka ostane. Takže trojka je konštantná, minus jednotka je tiež konštantná. Jediné, čo sa mení, je exponent tej trojky. Takže máme 1, 2, 3 postupne, tak tam bude asi štvorka. Dobre. Takže môžeme teraz tak nejak zatiaľ dopredu predpripraviť a uvažovať, že ten všeobecný vzorec asi bude obsahovať trojku, asi bude obsahovať minus jednotku a asi bude obsahovať nejaký exponent. Ale ešte neviem povedať s istotou, že aký exponent, pretože vidíme, že číslo exponentu je nejaké neznáme voči číslu prípadu. Konštantní sú stále konštanty, bez ohľadu na to, aké číslo prípadu tam máme. Jediné, čo je zaujímavé, je tá trojka, štvorka v prípade 4 a 5. Ako spolu súvisia? Tak uvažujme. Keď k tomu exponentu pripočítam jednotku, to znamená, skúsim napríklad v prípade číslo 5, keď k exponentu pripočítam jednotku, dostanem číslo toho prípadu. Skúsim to pre prípad číslo 4. Čiže 3 plus 1 rovná sa 4. No dobre, ale my chceme dostať práve tú trojku a tú štvorku, ktoré som tam uvažoval. Takže tú jednotku musím prehodiť na druhú stranu. Takže trojka rovná sa 4 minus 1 a štvorka v tomto prípade 5 minus 1. Čiže už vidím, že tá štvorka sa dá napísať ako 5 minus 1. Tá trojka sa dá napísať ako 4 minus 1. Ale zároveň tá 5 a tá štvorka to sú čísla prípadov. To sú čísla prípadov. Takže ten exponent ja viem teraz napísať ako 3 na 5 minus 1 minus 1. S tým, že trojka je konštanta, minus jednotka je konštanta a 5 minus 1 je ten exponent s tým, že číslo prípadu je 5. To je v tom exponente ukryté. Keď to urobím s prípadom číslo 4, 3 na
4 minus 1 minus 1. Takže máme 3. Máme tam minus 1. Exponent, čo je dokopy 3, ale pomocou čísla prípadu zapísané ako 4 minus 1. Takže teraz vieme aj v prípade všeobecného vzorca napísať toto pravidlo. Čiže trojka ostáva, to je konštanta, minus 1 ostáva, to je konštanta, to bude minus 1 v tom exponente, ale predtým bude ešte číslo prípadu a síce x. Táto tabuľka už prezrádza trošku viac ako len obrázok. Táto tabuľka hovorí o vzťahu, vzťah medzi prípadmi a počtom atómov tvaru v jednotlivom prípade. A ten vzťah sa v matematike nazýva funkcia. Označme si túto funkciu malým písaným alebo malým tlačeným písmenkom f. Takže funkcia f je určená predpisom y rovná sa trojka umocnená na x minus 1 a to celé minus 1. Tak. Takže máme už asi dobrý funkčný predpis, ktorý generuje tento tvar. Skutočne, keď potom dosadíme za x číslo prípadu 3, 2, tak tento vzorec vygeneruje tieto počty tých atómov, tých malých dielikov. No, dobre.